8 celebrít, ktoré neznášajú luxus. Tobey Maguire. Tobey Maguire je známy americký herec a filmový producent, ktorý získal celosvetovú slávu vďaka svojim nezabudnuteľným rolám vo filmoch o Spider-Manovi. Napriek tomu, že v roku 2023 mal jeho majetok čistú hodnotu $75 miliónov, žije skôr jednoduchým životom na rozdiel od iných celebrít. Žije so svojou rodinou v skromnom dome v Los Angeles, vlastní auto Tesla, ktoré aj sám šoféruje. Nakupuje v bežných obchodoch, stravuje sa v obyčajných reštauráciách a dokonca nemá ani vlastných bodyguardov. Keanu Reeves. Keanu Reeves je jedným z najpopulárnejších hercov v Hollywoode, ktorý je celosvetovo známy najmä vďaka svojim ikonickým úlohám v trilógii Matrix alebo John Wick. V roku 2023 predstavoval jeho čistý majetok okolo $380 miliónov. Napriek tomu, že je známy, bežne ho môžete vidieť používať verejnú dopravu alebo ho stretnúť v parku pri jedení sendviča. Svoje peniaze venuje rôznym charitatívnym organizáciám, vďaka čomu ho fanúšikovia považujú za skromnú celebritu. Warren Buffett. Warren Buffett, svetovo jeden z najúspešnejších investorov, predseda predstavenstva a generálny riaditeľ spoločnosti Berkshire Hathaway. Je známy svojim normálnym životným štýlom so skromným vkusom. Aktuálna hodnota jeho majetku je $121 miliárd, čo z neho robí 5. najbohatšieho človeka na svete. Stále žije v dome, ktorý si kúpil v roku 1958 za $31 500. Jazdí na Cadillacu XTS, ktorý stojí iba $15 000. Radšej využíva komerčné lety a nie extravagantnú osobnú dopravu. Dokonca sa zaviazal darovať 99% svojho bohatstva nadácii Billa a Melindy Gatesových, ktoré minú na charitu. Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio získal celosvetovú popularitu pre jeho ikonickú rolu Jacka Dawsona v klasickom filme Titanic. Patrí medzi najväčších hercov svojej generácie. Jeho majetok je odhadovaný na $300 miliónov, avšak nežije ako boháč. Býva v pomerne jednoduchom dome a jedno z jeho obľúbených aut je Toyota Prius, ktorú aj sám šoféruje. Venoval viac ako $15 miliónov desiatkam rôznym charitatívnym organizáciám na ochranu voľne žijúcich živočíchov, oceánov a lesov. Napriek tomu, že je jedným z najúspešnejších a najbohatších hercov Hollywoodu, nemá rád luxus a uprednostňuje skromný život. Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg je spoluzakladateľom a generálnym riaditeľom spoločnosti Meta, najväčšej platformy sociálnych sietí na svete. Je tiež známy svojim pomerne nenáročným životným štýlom vzhľadom na jeho obrovské bohatstvo a úspech v technologickom priemysle. Jeho odhadované čisté imanie podľa časopisu Forbes je $105 miliárd, čo z neho robí 9. najbohatšieho človeka na svete. Napriek tomu žije úplne normálnym životom, väčšinou jazdí na aute značky Acura a jeho obľúbené oblečenie sú džínsy a tričko. Bill Gates. Bill Gates je známy svojim skromným životným štýlom a filantropickými snahami. Často sa vyjadroval, že uprednostňuje jednoduchosť a praktickosť pred extravaganciou. Bill Gates je spoluzakladateľ spoločnosti Microsoft a v roku 2023 je 7. najbohatším človekom na svete s majetkom v hodnote viac ako $111 miliárd. Rozhodne nedáva najavo svoje bohatstvo, tak ako to robia niektoré iné celebrity a radšej svoje miliardy venuje na filantropiu. Svojej nadácii prispel prinajmenšom sumou $28 miliárd, ktoré boli použité na aktivity v oblasti medicíny. Nosí hodinky za $10 a nezdá sa, že by mal vášeň pre špičkovú módu a luxusné značky. Hovorí, že chce využiť svoje bohatstvo na riešenie vážnych svetových problémov, akými sú chudoba, choroby a klimatické zmeny. Pápež František. Pápež František je vodcom katolíckej cirkvi, panovníkom štátu Vatikán a je prvým pápežom z Južnej Ameriky. Napriek tomu, že je to prominentná osobnosť, je známy svojou skromnosťou a jednoduchým životným štýlom, vrátane obmedzenia luxusných sprievodov a auta pri verejných udalostiach.
Pápež František je známy svojimi snahami o reformu katolíckej cirkvi, vrátane snaženia sa o zdôraznenie sociálnej spravodlivosti, ochranu životného prostredia a podporu chudobných. Jeho jedinečný prístup zahŕňa časté návštevy väzení, stretávanie s utečencami a podporu dialógu medzi rôznymi náboženskými tradíciami. Ludacris s pôvodným menom Christopher Brian Bridges vyniká nielen svojou hudobnou kariérou a hereckými vystúpeniami, ale aj svojím charakterom a hodnotami. V priebehu rokov dosiahol výnimočný úspech a finančný blahobyt, no stále si udržiava pokoru a jednoduchosť. V roku 1993 si zakúpil automobil Acura, ktorý po nehode osobne opravil a stále ho využíva, odolávajúc trendu neustáleho menenia vozidiel. Tento prístup svedčí o jeho skromnosti a nezáujme o vykazovanie luxusu v očiach verejnosti. Ludacris sa výrazne odlišuje od mnohých celebrít, keď nevenuje prílišnú pozornosť extravagantným výdavkom a namiesto toho preferuje jednoduchosť a autenticitu. Vďaka jeho charitatívnym aktivitám, ktoré mu prinášajú viac uspokojenia ako luxus, sa Ludacris stáva príkladom pre ľudí, ktorí uprednostňujú hlbší zmysel života a prispievanie k dobru v spoločnosti. Jeho hodnoty a charitatívna práca vytvárajú pozitívny obraz nielen o ňom ako umelcovi, ale aj o jeho morálnom postavení vo svete showbiznisu. Ak sa vám toto video páčilo, kliknite na like alebo odber. Ďakujeme.